Čaute, opäť sa hlásim, je tu Slovenka Zamlákov z New Jersey. Dnešné video bude znova o reality show. Dneska by som rada porovnávala dve reality showky, ktoré sú momentálne v telke. Jedna je na Markíze, o tej som vám už rozprávala, je to Rúža pre nevestu, moje najobľúbenejšie, môj guilty pleasure. A Jojka začala podľa mňa ako trošku konkurencia reality show Mama ožeň ma. Pozrela som si prvé dva časti obidvoch relácií a trošku ich chcem tu rozanalizovať a porovnať. Ja mám takú kamošku Dadu v Toronte, ktorá tiež pozerá moje videá, takže čau Dadi, pozdravujem ťa. A ona tieto reality showky nepozerá, ale ona veľmi rada počúva odo mňa také zhrnutia, také výcuci, čo bolo v Rúži, budeš pozerať Mama ožeň ma, takže ona to nesleduje, ale ja jej stále posielam také dlhšie hlasovky a rozoberám, čo tam bolo, dávam jej také update, čo sa stalo, aké sú tam pikošky, aké sú tam drámy. No a tak som sa rozhodla, že takéto tie hlasovky, ktoré posielam jej, teraz budem robiť v takéto videoforme tu na mojom YouTube a budem to zdieľať aj s vami. No a možno patrite medzi tých, ktorí nepozeráte tieto reality show, ale možno také tie updaty, také tie výcuci na mojom kanáli vás budú baviť. Na YouTube veľmi veľa ľudí komentuje jednotlivé epizódy Rúži pre nevestu, aj Mama ožeň ma, ale nikto neurobil také video, zatiaľ som ho teda nenašla, že by to niekto porovnával. Takže ideme na to. Mama ožeň ma, prvá epizóda. Neviem, či si pamätáte, ale v roku 2011 boli asi 3 série, 2011, 2012, 2013, teda boli 3 série tejto relácie. Vtedy to bolo podľa mňa úplne iné. Vtedy to bol taký brutálny bizár a bolo to také srandovné, že podľa mňa to každý pozeral. Teraz v roku 2026 si myslím, že to urobili takou modernejšou formou. Vybrali sa aj iných ľudí, doba je iná, máme tu Instagram, máme tu influencerov. Takže samozrejme som čakala, že ako sa táto relácia bude odlišovať od tej pôvodnej. Takže podľa mňa táto séria Mama ožeň ma je taktiež bizár, ale je to trápny bizár. Nie je to také srandovné, ako to bolo to pôvodné. V tom pôvodnom, ja som si povedala staré videá, tam boli proste takí ľudia úplne... Ja úplne vážne neviem, odkiaľ nabrali tých ľudí, ale boli tam proste ľudia, aby som nikoho neurazila, s takou nižšou inteligenciou, proste bez zubov. Robili tam také veci, že proste som pozerala na to, že toto fakt asi nemôže byť ani pravda. A zdalo sa mi to všetko také fakt, že reálne, že tá reality show bola realita. Teraz, keď už máme 2026 a tých reality show je oveľa viac, sa mi zdá, že je to také viac umelé, že oni sa snažia robiť ten bizár, ale nie je to až také smiešné a srandovné, ako to bolo pôvodne. No a teda, aby som porovnala Rúžu a Mama ožeň ma. Tak Mama ožeň ma, tiež je to o randení, tiež je o tom, že nejakí bachelori hľadajú svoju budúcu manželku a vlastne je to o tom, že je tam prítomná aj ich mama a tá mama v podstate tým chlapcom pomáha vybrať si svoju manželku budúcu. No a taktiež máme tam aj dievčatá, ktoré si hľadajú ženichov a taktiež im tam mama pomáha vybrať si najlepšieho ženicha. Na rozdiel od Rúža pre nevestu, kde máme jedného bachelora, je to v exotickej destinácii a je tam nejakých 20 dievčat, ktoré bojujú o jedného bachelora. Takže v tomto je taký rozdiel. Mama ožeň má teda tie adeptky, ktoré prídu k ženichovi alebo k neveste, prídu ku ním domov, zoznámia sa s tou mamou a vlastne natáča sa to vlastne v ich domove. Takže je to také menej luxusné. Si myslím, že Rúža
pre nevestu je tým pádom taká luxusnejšia, pretože je to proste niekde pri mori, na Srí Lanke. Tí dievčatá majú make-upy, krásne spoločenské šaty, obliekajú ich vlastne kostýmerky, robia im make-upy, profesionálni make-up artisti. No a v tom Mama ožeň ma, tam mi to pripadá, že tie dievčatá aj chlapci si oblečú, čo chcú. Sú takí akože sami sebou a make-upy si robia asi sami. Nie sú takí nastajlovaní, sú takí prirodzení. A táto showka má byť aj o tom, že to má byť taký bizár, také prirodzené. Takže tamto je taký veľký rozdiel. Som si presvedčená, že do Rúže pre nevestu sa tie dievčatá hlásia kvôli tomu, že si hľadajú followerov. Chcú byť influencerky, chcú si narobiť čísla a popri tom možno nie je tam nejaká malá šanca, že sa možno zalúbia, že tú súťaž vyhrajú a že si tam nájdú akože frajera toho bachelora. Z histórie všetkých bachelorov vlastne vieme, že sa to stáva veľmi málokrát. Samozrejme, reálny život je o inom. Ja verím tomu, že sa tam tí dievčatá môžu naozaj zalúbiť a že aj ten bachelor sa tam môže zalúbiť skutočne reálne, ale keď sa vrátia do toho bežného života, podľa mňa je to dosť malá šanca, že budú spolu. No ale prečo sa tí ľudia hlásia do Mama ožeň ma, kde ich normálne že strápňujú, že celá tá relácia je o tom, že čím väčší bizár, tým lepšie. Ja chápem, že to ľudia sledujú, pretože ja to sledujem kvôli tomu, že je to bizárne a divné a trápne a možno občas aj smiešné. Ale čo motivuje tých ľudí, že proste tam idú? Buď im musia za to veľmi dobre zaplatiť, pretože nemyslím, že sú to ľudia, ktorí by chceli byť nejakí známi alebo chceli byť nejak mediálne potom z toho ťažiť. A keď v tejto novej sérii si myslím, že zopár takých ľudí sa tam prihlásilo a určite ich budeme aj vidieť častejšie v médiách. Ale v tej úplne prvej sérii v 2011-2012, tak tam, ja neviem, ja som o tých ľuďoch už roky nepočula. Nestali sa z nich žiadni známi ľudia a neviem, čo je s nimi. Ale nemyslím, že táto show im nejak pridala na kvalite života. V tejto sérii uvidíme. V tejto sérii už tam teraz sú nejakí ľudia, ktorí proste chcú byť influenceri, alebo chcú natáčať nejaké reklamné videá, alebo už to aj robia. Takže neviem, či ich vlastne tá Jojka oslovila, alebo či sú to ľudia, ktorí sa tam prihlasujú sami. Myslím, že je to trošku aj. Asi z toho majú nejaký zárobok, pretože v tej Rúži vidím, že ľudia sú proste podnikatelia, ten bachelor je stále nejaký proste závodov, úspešný mladý muž, krásny, vyšportovaný, s nejakým biznisom, väčšinou žije v zahraničí, takže je to také veľmi lukratívne. Aj tie ženy, ktoré sa tam hlásia, tak sú to buď nejaké biznismenky, alebo proste nejaké dievčatá, ktoré proste majú určitú nejakú kariéru. No ale v tom Mama ožeň ma, tam to je proste všetko, že momentálne nemám prácu, som influencerka, ale v podstate som doma, nič nerobím. Mám nejaký biznis, ale proste, takže už som zabezpečený? Nie, akože nepovedal by som, že som závodov. Takže ja si myslím, že tam hlásia všetci takí týpkovia a ženy, ktorí sú podľa mňa úplne, že na mizine asi. A asi touto šovkou niečo zarobia. Však jedného sa tam aj pýtali, že a kde pracuješ? A on že, no tu, momentálne tu. Toto natáčanie je moja práca, takže z toho mi teda vyplýva, že je to asi ich forma zárobku. No a v ďalšej časti, ktorú už pre vás strihám, konkrétne rozoberiem účastníkov tejto série Mama ožeň ma, takže sa máte na čo tešiť. Dajte mi vedieť, že keď pozeráte reality show, ktoré sú vaše obľúbené, či máte radi Rúžu pre nevestu, Mama ožeň ma, žiadne reality, alebo pozeráte Farmu, Survivora, alebo niečo úplne iné. Tu v Amerike ja pozerám ešte reality show Love is Blind, čo znamená, či je láska slepá. Je už 10 sérií a zatiaľ som videla všetky. No a je to proste o tom, že chlapci a dievčatá randia na základe toho, že sa nevidia. Oni sú v takých boxoch, je medzi nimi stena a proste sa spoznávajú len na základe toho, že vlastne čo si o sebe povedia,
A potom, keď sa akože na základe emocionálneho nejakého pocitu do seba zalúbia, tak chlapec požiada ženskú o ruku a odhalia im vlastne stenu a potom idú spolu na dovolenku, potom sa nasťahujú do jedného bytu a v priebehu 6 týždňov sa musia rozhodnúť, či teda povedia pred oltárom áno alebo nie. Čiže musia sa rozhodnúť, či je teda láska slepá alebo nie. Takže ja čakám, kedy vlastne takýto formát príde na Slovensko a keď to príde, budem určite veľmi rada, pretože by som si to rada pozrela aj v slovenskej verzii. No takže naozaj končím, majte sa krásne a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute a buďte k sebe dobrí.